Viete si predstaviť, že sa narodíte v zlom tele? Mykli by ste plecami a žili svoj život v nepohode, alebo by ste sa snažili to zmeniť, aby sa vám žilo lepšie. Ale čo ak vám štát a spoločnosť miesto pomoci hádžu pod nohy polená? Ahojte, ja som Matúš a vítam vás pri sledovaní dúhového dokumentu. O problémoch a žiadostiach našej komunity sa hovorí dosť často. Veľkú časť debaty ale tvoria problémy ľudí rovnakej orientácie. Zatiaľ čo my, ľudia rovnakej orientácie, aspoň vieme, čo máme zakázané, transrodové osoby na Slovensku žijú v takom neznáme, keďže ani len proces tranzície nie je právne upravený. Na transrodových ľudí sa tak akoby zabudalo, aj keď žijú medzi nami. Dnes sa budem rozprávať s transrodovými osobami, aby som zistil, ako je transkomunita vnímaná, ako tranzícia prebieha a s akými problémami sa pri zmene pohlavia najčastejšie stretávajú. Voči tej transkomunite ešte stále je tam taký ten predsudok, že predsa len je to nejaká psychologická porucha, predsa je to diagnóza. Podľa mňa to je beh na roky. A zmieriť sa s tým, že som v inom tele, tak to je iné psycho podľa mňa. A úprimne obdivujem každého transgender človeka a obdivujem ich za to, akí sú silní, že týmto si vedia prejsť. Diagnózu sme preto, lebo potrebujeme určité medicínske kroky, aby sme vlastne prešli z jedného pohľavia na druhý. Transfóbia, tá je tiež ako úplne katastrofálna. To sa mi absolútne nepáči, že niektorí ľudia to nevedia akceptovať, hlavne v komunite, a mali by si uvedomiť, že keď sú už tou súčasťou tej komunity, tak by mali absolútne všetkých akceptovať. My ako transrodoví ľudia potrebujeme teda určitú podporu. Ak aj nie je tu psychologickú, tak minimálne medicínsku. Podľa mňa nás všetky hádžu do jedného vreca. Patríme do LGBT komunity, tak tam proste patríme. Nedelia to vôbec. A keď zistia o niekom, že je trans alebo gay, tak proste si povedia, že je to nejaký teploš a to je všetko. My to musíme žiť kvázi verejne každý jeden deň. A keď nemám dobrý passing, tak jednoducho to tí ľudia budú vidieť stále, že to je povedzme, ja neviem, muž v šatách alebo nejak takto, nech si to nazve hoci kto ako chce. A kdežto pri homosexualite to nie je vidno. U nás je to skôr komu sme priťahovaní možno viacej, skôr na tú sexuálnu otázku, ale u nich je to aj osobnostne. A myslím, že celkovo aj u nich nejaké to coming out je ťažšie. Pretože sa naozaj musia si naozaj povedať, áno, som niekto úplne iný, ale neprekáže mi to. Hlavné argumenty boli tie, že o dobroty nevieme čo, tak proste už nám je príliš dobré, tak proste vyvádzam. A to bol taký dosť silný argument od rodiny. A druhé bolo to, že mi šíbe, že proste to v hlave nemám jednoducho v poriadku. A potom vlastne bolo také, že je to fetiš, proste, že len sa rada obliekam a že mi je pritom dobre. Takže to boli asi také tie najsilnejšie predsudky. Potom samozrejme, že je to hriech, to som dostala, mám dvoch Ferrarov v rodine. A jeden z nich, tak samozrejme na mňa, alebo teda aj krstná na mňa zaútočila v tomto, že je to hriech, pôjdem do pekla, máme sa rozviesť doma a mám, prečo vôbec ešte žijem s partnerkou spolu, že ubližujem deťom a podobné veci. To boli také tie najsilnejšie predsudky. Príklad Patrika Adama ukazuje na tom, ako odlišná na Slovensku tranzícia môže byť pre rôzne transrodové osoby. Zatiaľ, čo jeden z nich musel podstúpiť sterilizáciu, od druhého nebola vyžadovaná.
Tranzícia sa teda odvíja od toho, akých odborníkov a ľudí na ceste stretneš. Možno aj preto, že tranzícia nie je v našej krajine detailne legislatívne upravená, aj súčasné zákony na zmenu mena alebo rodného čísla boli napísané ešte v roku 1993, respektívne 95. A tak by to asi vyzerať nemalo. S veselými chalanmi z kanála Transcendentálno som sa rozprával o živote transrodových ľudí na Slovensku a o mnoho inom. Kedy vlastne prišlo takéto prvé uvedomenie si, že ups, asi nebude niečo v poriadku? Ups, no. Tak u mňa prvé ups bolo, povedal by som, že už v podstate škôlke. To reálne uvedomenie, že OK, že asi to už nebude v poriadku úplne, tak to bolo v puberte, zhruba to je nejako toho 12. roku, keď sa začali vlastne diať akoby tie ženské v podstate pubertálne zmeny, tak som si myslel, že OK, tak teraz asi to ide úplne iným smerom, ako by malo, alebo ako by som chcel. Čiže to bolo také ďalšie momentum. A potom v podstate, keď som si uvedomil, že OK, som trans, tak to bolo tak zhruba na strednej škole, 17 rokov, tak nejako. Ja som vlastne dovtedy netušil, že čo znamená transrodový človek. A dovtedy som si predpokladal, že aj ty si to tak mal, že myslel som si, že proste že zarodím sa nejako k lesbám alebo tak. Ale bolo to tak či tak divné, pretože lesby samozrejme nie vždy sú, nechovajú sa ako chalani, hej. Proste bolo to mimo to, tie nejaké normy, hej, že jednoducho hľadal som sa celkom dosť dlho. Ja som akože vedel, že čo je za problém už v tej škôlke, tiež to mám akože od škôlky, odkedy si uvedomujem, že som tak, som to vedel už tam, že čo je za problém. Ja som si nikdy nemyslel, že to je iba nejaký zvláštny druh toho byť ženou, že ja som vedel proste, že takto sa to proste nejako posralo niekde. Niekde vo vesmíre sa stala chyba. Takže ja som iba nevedel, že ako úplne vyriešiť. Teda nevedel som, že sa to dá najprv do nejakých, tiež asi do puberty, že sú na to nejaké veci vymysleli, ktoré mi môžu pomôcť týmto problémom. Ja som si stále myslel, že niekde vo vesmíre nastala chyba, tak niekde to ja vo vesmíre zvrátim. Tak som veľa svojej energie venoval tomu, aby som to zvrátil. Čiže som bol také zvláštne dieťa tým pádom, lebo ja som stále čakal, kedy ten vesmír ako začne niečo robiť a stále sa nič nedialo, tak som tak viac menej čakal stále. Takže, ale ja som si nikdy myslel, že som lesba, aj keď som sa musel tak istým spôsobom dlho prezentovať, lebo tak čo im poviem. Ako na vaše coming outy reagovalo okolie alebo potom rodina? Ja som vlastne coming out urobil prvýkrát rodičom a to bolo v podstate na začiatku vysokej školy, čiže ja keď som odchádzal kvázi v podstate z domu, mal som akoby takú istotu, išiel som na internát, čiže mal som takú nejakú istotu, že keby čosi, aj keď som v podstate vedel, hej, že rodičia budú s tým OK, lebo mám skvelých rodičov, ktorí proste sú tolerujúci, ale tak akože urobil som to tak, že bude tam nejaký priestor na to, aby sa to vstrebalo, tá informácia. Čiže ja som mal takýto coming out a v podstate som vyšiel hneď s tým, že okej, som transrodový a cítim sa byť ako muž. Na môj coming out reagovali všetci úplne, že super, až by som povedal, že nijak. Lebo to bolo také, že aj keď som to povedal, ja som totiž väčšinu života do toho, než som mal ten coming out, tak som trpel depresiami a úzkosťami a stále bolo proste vidno, že niečo nie je v poriadku, ale nikdy, akože podľa mňa napadlo veľa ľudí, že toto môže byť problém, ale to nie je také, že niekto teraz príde za tebou a pýta ste, a náhodou nerobia to ľudia, neviem prečo mohli by. Ale takže ja som bol taký, že aj som chodil psychologom, psychiatrom, všetci sa tvárili, že vôbec nevedia prísť na to, kde je problém, hlavne, že každý mi pri dverách prvé urobil, chlapče, poď teraz ty, hej, alebo niečo také, a potom keď som sa predstavil, tak mi došlo, že nie som chlapec, takže je tam niekto, kto vyzerá úplne ako chlapec. Má problémy, má depresie, ale ideme hľadať problém. Hej? A proste 5. 6. stretnutie my stále hľadáme problém. Je teda problém nájsť niekoho, kto by vedel, o čo ide a aj by nemal problém to diagnostikovať? Áno, jedna vec je, že niektorí nevedia, že nemajú skúsenosť, čiže možno sa boja. A potom sú tí, ktorí proste jednoducho nechcú. Že jednoducho buď majú proti tomu nejaký svoj názor a jednoducho to neurobia, alebo sú potom tí, ktorí jednoducho sa toho možno boja, alebo nemajú s tým skúsenosť a nevedia, ako postupovať. Čiže
oni podľa mňa neveria tomu, že by to mohol byť dôvod tých problémov, o ktorých tam človek hovorí. Že možno ich tak niečo napadne, ale povedia si, že ale toto musí byť nejaký fakt vážny problém, toto musí byť fakt niečo vážne, lebo oni to berú, že toto není vážne, to sa dá proste. Obliekaj sa ako chceš a čo, a máš problém vyriešený. No, problém je aj tým, že v zákonoch to není nejako táto tranzícia proste stanovaný, akože ten priebeh, vieš, že nie je to... Nie sú tam akoby určené nejaké proste pravidlá, preto aj sa stáva, že niektorí doktori, ty si mal doktora, hej, ktorý ťa viedol iným spôsobom, hej, že bez kastrácie. A napríklad ja som to mal tak, že kastrácia musela byť. A ako dlho trvalo od toho bodu, teda, kedy ste si uvedomili, že ste trans, až kým ste našli niekoho, kto vás poriadne diagnostikoval a začali ste celý ten proces tranzície? Mne to trvalo vďaka internetu dosť krátku dobu a to som si aj vtedy uvedomil, že keby nebolo internetu a keby nebolo skupiny, ktorá je na to určená, ktorú som náhodne našiel cez kamarátku, ktorá riešila úplne iný problém a ja som na to klikol a úplne náhodou som sa tam dozvedel potrebné info a myslím si, že keby sa to nedozviem z tej skupiny, tak by mi to trvalo, že je strašne dlho, keby som sa dopatil k tej pomoci a mne to trvalo asi týždeň, než a to bola náhoda viac menej. Ja som to mal tak, že vlastne odtedy zhruba tých 17 rokov alebo tak nejako na tej strednej, keď som zistil, že som transrodový, tak ja som to vlastne do toho coming outu rodičom nejako neriešil. Ja som v podstate len tak akoby pozeral povedzme hashtagy na internete, že akoby zistil som si sám nejaké informácie, že čo sa všetko dá robiť a tieto veci. Väčšinou to bolo zo zahraničných stránok, čiže pozeral som si ľudí, ktorí tým prešli povedzme v Amerike alebo v Anglicku. A v podstate až po coming oute som začal reálne riešiť takto, že hľadať kontakty. Po chvíľkom hľadaní na Google som našiel stránku Transfúzie. Napísal som tam a v podstate celkom rýchlo v ten istý deň mi napísal Chris Havlíček. A v podstate hneď v tom momente ma pridal do skupiny, ktorú máme a to už bolo jednoduché. Zistil som tam všetky informácie, ktoré som potreboval, čiže to bolo naozaj akože potom už len otázka toho obvolania lekárov a toto všetko. Čiže celkom rýchlo to išlo. Aký je vlastne ten proces od toho, ako začnete chodiť k psychologovi alebo psychiatrovi a potom vlastne je najskôr operácia, potom začnete brať hormóny alebo vlastne keby si mohli popísať celý ten proces, ako to funguje? Ja som mal dlhší proces, v podstate trval zhruba rok. A bolo to tak, že chodil som k sexuologičke, ktorá ma posielala v podstate... Mal som u nej sedenia každé 3 mesiace. Tak to bolo v podstate... U nej fungovalo, že takýmto spôsobom boli sedenia preplácané. Čiže nemohol som akoby častejšie k nej chodiť, nejak by som si to musel hradiť z vlastného. Ale na každom tom sedení mi dala nejaký výmenný listok k ďalšiemu lekárovi. V podstate som tam bol 4 krát, čiže 4 vyšetrenia. Prvé bolo, myslím, že psychodiagnostika, potom bolo genetické, potom gynekológia a úplne posledné bolo vlastne endokrinológia a to už bolo vlastne v rámci aj nastavenia na hormóny. A v podstate po tom poslednom endokrinologickom, keď som toto všetko skompletizoval, to zabralo teda ten rok. Tak som sa vrátil k sexuologičke, ona mi vystavila papier na kastráciu, operáciu, čiže vlastne to zhruba bolo nejaký po tom vystavení toho papiera, to bol mesiac, čo som sa dostal na operáciu. Po operácii som sa vrátil k nej, vystavila mi papier na matriku a v podstate to už bolo otázka pár dní, týždňov, zmeny mena a týchto všetkých vecí, čiže aj by som to mohol povedať, že od začiatku k zmene mena to trvalo zhruba ten rok aj čosi. Že nebolo to nejaké... Pre mňa osobne to nebolo dlhé. Pre mňa to bolo 8 mesiacov celý tento proces, viac menej taký istý ako Paťo. Ja som tam mal nejakú zmenu, ja som tam mal niečo iné, nie? Ja iba tú kastraciu, že ja som nemusel podstúpiť. No. Tak to som ja nemusel podstúpiť, čiže tu sa mi to urýchlilo. A 8 mesiacov aj preto, lebo môj sexuolog mi kázal chodiť každý mesiac k nemu s novým papierom, čiže to skrátilo. Ale pre mňa osobne to bolo strašne dlho. Čiže sú tam nejaké prekážky, s ktorými ste sa stretli, či už z medicínskeho hľadiska, alebo zo strany štátu? Zo strany štátu ja som mal jednu prekážku, ktorú som mal prekonal.
lebo to bolo, keď som prišiel na matriku s tým, že už som vďaka tej skupine opäť som vedel, že čo si možno dovoliť, čo je v zákone, čo není v zákone. Vedel som, že sa vyžaduje kastrácia, nie je to v zákone, čiže je to, že sa vyžaduje, pretože niekto, nejaký doktor konkrétny má potrebu ho mať, môj nemal, a preto mi napísal posudok, ktorý spĺňal tie požiadavky. Tak som prišiel na matriku s tým, že som povedal, že ja si chcem zmeniť meno, teda tu máte od doktora, tam bolo všetko napísané tak, ako má byť napísané. A oni mi, aj to bolo, že a papier od doktora máte kde? A že tu je môj papier od doktora. Ale o tom, že ste prešli, neviem, čo to nazvala, kastrácia, alebo ako. A ja hovorím, že ale to ja nepotrebujem. No tak to bola reakcia, to bolo, že ale áno. Už taká šťastná bola, že tak som tam zostal stáť a hovorím, že keď mi to nájdete v nejakom zákone, teraz mi to ukážete, tak ja poviem na tú operáciu. To bolo hneď, reakcia bola, hele, hej, došla ďalšia, to som bol v Bojniciach, čiže ako, podľa mňa často sa tam s tým nestretávajú nejak extra, ale videli, akože, podľa mňa tam už niekto bol, lebo vedeli, ako reagovať a reagovali, ale musel dojsť hela, aby začali teda lustrovať internety, aby zistili, že či vlastne, ono je to také vtipné a že oni proste nejaké dve tety sa tam pozerali, či mňa niekto vykastruje alebo nevykastruje, čo je dosť dôležitá vec v živote človeka, či bude mať nejaké deti, alebo či sa chcem dať vykastrovať. A dve tety síce tam išli, akože sa rozhodnú vlastne, že či áno alebo nie. Tak ja som tam teda stál dosť dlho, pokým zistili, že vlastne asi to je OK. Tak potom si ešte pozreli ten papier, aby neboli za úplne také blbé, čo som si vyhodnotil až neskôr, že to asi bolo tak. Tak chytili ten papier. A vidíme túto slovo indikovaný. Je tu napísané, že hela, je to tam? No, tak to potom v poriadku. O LGBT komunite sa rozpráva celkom dosť na Slovensku ako celok, ale o transrodovej komunite ale málo. Čo je taká vec, ktorá na Slovensku možno nie, ale ak by sa prijal nejaký zákon alebo niečo zmenilo, že by to uľahčilo tú cestu, no, celým procesom? Určite stanoviť tie body, že takto to má fungovať a takto to musí každý lekár dodržiavať a nikto nemôže zbytočne niečo naťahovať alebo si niečo vymýšľať, lebo má iné preferencie alebo čo. Proste aby tam boli zákony na to, že takto to funguje a takto to je. To je podľa mňa, že hej, presne, potrebujeme proste tie mantinely a aby to mal, aby ten priebeh pre každého bol rovnaký a aby to bolo pre každého jednoducho fair, pretože momentálne to nie je pre každého fair, hej. Hej. Vy vyberiete hormóny, ale každý iným spôsobom. Aké sme s tým rozdiely? Ja berem hormón, ktorý sa volá Sustanon a ten sa pícha každé 3 týždne. A ty bereš? Ja berem Nebidol, to sa pícha každé 3 mesiace. Čiže je to také trošku jednoduchšie. Ale sú rôzne ďalšie iné druhy. Myslím, že v zahraničí skôr používané každý týždeň a takto. Potom sú náplaste, gely, myslím, že sú rôzne spôsoby, ako sa dá testosterón brať. Čiže, ale u nás sú tieto dva. Väčšinou, tieto dva. Tieto dva sú u nás na Slovensku najviac používané. Uh-huh. Aká nejaká zmena vás prekvapila najviac? Čo sa stalo, čo ste možno nečakali, keď ste začali brať testosterón? Málo sa o tom hovorí, ale je to akože podstatná zmena u transrodových ľudí. A to je v podstate ako keby nejaká genitálna zmena. A deje sa to, že v podstate na tých hormónoch sa zvyšuje ženský klitoris. A v podstate ako keby nadobúda určitým spôsobom v podstate podobu penisu, hej, mužského. Čiže tým, že vlastne sa o tom ako keby nehovorí, je to taká nečakaná zmena pre týchto transrodových chalanov a čo som aj videl na internete a čítal som o tom, tak fakt aj v zahraničí málo kto o tom vie a veľa tých transchalanov proste, keď prvýkrát sa mi to stane, tak sú prekvapení, nevedia niekedy, že čo sa s nimi deje, hej, že je to akože také nečakané. Čiže ja by som toto zaradil do takých tých nečakaných akoby zmien na hormónoch, hej, že je to také. Nevie sa o tom, nehovorí sa o tom, čiže malo by sa o tom hovoriť. Myslím, že to nie je nič. Práve, nechaj to každému, nech sa prekvapí proste. Aj to tam! A vy musíte brať do konca života? Čiže tam nie je koniec? Že tam... Ako to Paťo opísal, tam nie je koniec. Alebo je nejaký bod, kedy vy ste si buď povedali, alebo si poviete, že OK, musím síce brať hormóny, ale teraz som spokojný. Akože ja už som podľa mňa v takom štádiu, ja nečakám na bradu, ja som realista, takže ja si myslím, že ja som OK, tak jak to je. A keď ono to je tak, aj keď ty si myslíš, že není, ale je to tak, že tá tranzícia trvá 6 rokov, by to telo malo
prebiehať zmenami, ktoré sú zapričinené tým testosterónom. Potom človek už iba deľa akože starne, hej, že sa mení tým, že starne, ale tých 6 rokov na tom, tých prvých 6 rokov je o tom, že sa mení aj vďaka tomu testosterónu. Takže ona tá tranzícia sama o sebe trvá 6 rokov, ale potom to samozrejme treba brať ďalej, iba už sa nebudú žiadne také zmeny diať. Ako vnímate to, ako ľudia na Slovensku berú transrodových ľudí? Ja zo skúsenosti musím povedať, že všetci sú, ale fakt zo skúsenosti, čiže hovorím o ľuďoch, ktorí som reálne stretol, nehovorím, že celé Slovensko je také, keď mám tu, mám pocit, že áno, že pokiaľ sa niekoho niekto opýta na tento názor, že čo si myslíš o transrodových ľuďoch, že to je nechutné a to je choré a to je, aby som v živote a to je úplne cez, to je proste, to je na hlavu. A potom, keď niekom konfrontuješ s tým, že halo, to je oveľa, tak toto máš lepšie, to je, je vidno, že sa máš lepšie a celkovo aj vidno, že proste to je život konečne má zmysel a tak, akože ja ti fandím, takže asi to Slovensko skrátka. Ja som mal kolegov v práci, ktorý, ja už som toto začal riešiť, ale ja som ešte v práci, to nikto nevedel, že to riešim, lebo tak som nechodil s transparentom, že aha, čo sa mi stalo, ale sme raz boli na takom posedení, sme tam také malé fakt, akože sme tam boli asi piati z tej práce, sa to riešilo, vtedy niečo bolo aktuálne, že sa riešili aj tieto, jak to nazvali vtedy, že proste nejak to nazvali, že to sem ide zo západu, všetci transrodoví ľudia sem idú zo západu na Slovensko, lebo to sa oplatí. Takže a začali sa do toho strašne obúvať a strašne začali, aké to je, a nevedeli, že ja tam sedím a že ja toto riešim. Oni si mysleli, že ja aj pred rokom sme akceptovali, že ona je lesba, neďakuj nám, ale spravili sme to pre teba a to je všetko. A nevedeli, že možno aj toto sa deje a začali sa tam akože strašne do toho obúvať. Tak ja som, potom som to začal riešiť, som začal brať hormóny, som išiel z práce do druhej, iba za roh v podstate. A oni sa to potom nejak dozvedeli od ostatných ľudí, sa to k ním nejako dostalo, prečo tak strašne veľa gestikulujem, ale sa to k ním dostalo od ostatných ľudí. A teraz, keď idú do tej budovy, kde ja robím, tak je to také, že a to je všetko. Ale ja neprijemím porad do očí, že som došiel zo západu. Ono je to vlastne diagnóza. A veľa ľudí to používa proti transgender ľuďom. Mm-hmm. Čo by ste vy takým ľuďom povedali? Že proste naštuduj si, prečítaj si, uvedom sa asi. Takže reálne tým, že je to stále vedené u nás na Slovensku ako diagnóza. Ale že to, že to niekto používa proti nám, akože to aké by niekto používal nejaké iné diagnózy proti tomu človeku, a takisto ako keby toto je diagnóza, je to navždy ako diagnóza, tak je v pohode, že som transrodový, je to diagnóza, čo mám robiť? Proste asi to neodvratím, ako ten autista neodvratí to, že je autista, takže. Presne, akože to je proste, každý má nejaké právo mať diagnózu. Každý má právo mať diagnózu. Hej. Povedali by ste, že sa vám darí lepšie teraz? Že lepšie? Páne Bože. Diametrálne lepšie. Ja si neviem inak, neviem, čo mám povedať. Ja som nenašiel ešte slova, aby som to opísal, jak dobre sa mi teraz darí. Akože ja som dneska pozeral fotky z pretranzície a takto. Som dneska pozeral, ja neviem, to bolo niektoré zo základnej školy, niektoré proste 10 rokov dozadu fotky. Nespoznal som sa proste úplne, že pre mňa to bol iný človek, hej, že úplne niekto iný. A úplne som tak spomenul, že ako som sa mal vtedy a teraz úplne, že vtedy som sa normálne bál pozerať na tie fotky a teraz sa pozriem na tie fotky iba s takým smiechom, že dobre, že akože taký skvelý pocit, že neviem to opísať, ale je to úplne, že super pocit. Je nejaká rada, ktorú by ste vedeli dať niekomu, kto je teraz na začiatku tranzície? Rada? Určite jedno je dôležité, že sa nevzdávať v žiadnom prípade, pretože aj keď sa to možno nezdá, že na Slovensku je to zložité a niekedy cesta možno vyzerá, že neexistuje. A vždycky tá cesta proste, to je bolo vidno u Adama, hej? Že proste bol na tej matrike a niečo mu tam hovoril, ale proste nedal sa, bil sa a jednoducho si povedal svoje. A čiže treba bojovať za to, treba si ísť za svojím a jednoducho skúšať. Nič iné sa nedá. Ak má človek možnosť, že má skvelú rodinu, má skvelé okolie, ktoré ho podporuje, nemá nejaké, že niekto by mu ublížil, tak treba, aby o tom hovoril, ak nemá nejaký strach. Treba o tom hovoriť, či verejne, či aspoň vo svojom okolí, jednoducho vzdelávať tých ľudí okolo seba. Čiže toto je tá správna cesta, ako môžeme sa nejakým spôsobom pohnúť dopredu.
Ak by som ja mohol dať radu transrodovým ľuďom, tak berte to ako, že idete na vysokú školu. Musíte sa veľa učiť, veľa vzdelávať, aby ste na konci dostali to, čo chcete. No. Áno, veľa sa pýta, všetko si zisťovať sami. Hej, no si kúpte zošit a proste píšte si poznámky, lebo zbytočne niekto môže proste neinformovaný a teraz za to vyhodiť 1600 eur a nebude ani spokojný s výsledkom, mohol to mať za 300. Aký je váš názor na transrodové osoby? Tak myslím si, že žijeme v slobodnej krajine a že nejako to neodsudzujem alebo tak. Samozrejme, že nájdu sa aj takí ľudia, ale treba to brať v pohode, si myslím. Ja som s tým naprosto v krátku. Pokud sa daní lidé cíti lépe ve svém těle, pokud si říkají, že OK, tak teď jsem muž, ale přitom jsou v těle ženy, tak proč ne? Čo si myslíte o transrodových ľuďoch? Tie, čo zmenia po hlavie. A to je tiež ich problém. Každý nech si robí za sebou, čo chce. No tak s tým absolútne súhlasím. Nemyslím si, že to je správne, ani že to je dobré. Myslím, že príroda sa nejak akože rozhodla, že raz, keď sa narodil muž, alebo žena, k ním má zostať to, aké on má nejak vo vnútri pocity alebo pohnutky, tak tu by mal vyhľadať nejakú pomoc odborníka, napríklad nejakého psychológa alebo nejakú poradcu, alebo niekoho, k tomu bude pomáhať. A proste ho zas bude viesť naozaj stále len k tomu, aby v tom tele, akom sa narodil, zostal. Lebo jednoducho tak má byť žiadne operácie z muža na ženu a naopak, aj hormónie sa toto, lebo on cíti, nie. Proste tam asi potreba je v hlave niečo upratať. A treba ho niečím zamestnať. Treba mu dať nejakú prácu, nejakú, kde sa nájde, aby mu sa tie myšlienky troška pratali tým, že sa zamestná niečím, čo má rád, čo ho baví, že bude uznávaný, že bude niekde pracovať za dobrý plat, že niečo vyštuduje a bude z neho niečo. Viete čo, nerozumiem im, ale kým mňa neobťažujú, nech si robia, čo chcú. Ťažko človekovi siahnuť na slobodu, čiže nech si každý, no poviem, robí, čo chce, ale na druhej strane máme aj rozum a môžeme rozmýšľať aj nad tým, že čo nás skutočne akože urobí šťastnými. Nemyslím si, že zmeniť pohlavie urobiť človeka šťastnými. Asi svojím spôsobom nechcem povedať, že nešťastní ľudia, ale možno, že by boli úplne radšej by boli takí normálni v úvodzovkách. Že skrátka sa im to stalo, tak sa musia s tým ako vyrovnať a to spoločnosť im to neumožňuje. A mala by? Alebo je to ťažšie pre nich. My to povieme pre nich výrazne ťažšie. No tak akceptujeme ľudí bez nohy, tak ako bez ruky, tak sú plné veci, ktoré že to nebolo ich rozhodnutie. Chýbajúca právna úprava bola tiež jedným z dôvodov, prečo sa Martina rozhodla Slovensko vymeniť za Rakúsko. Svoju tranzíciu podstúpila tam a takéto rozhodnutia robia aj mnohé iné transrodové osoby zo Slovenska. Martina sa rozhodla svoju tranzíciu prejsť v neskoršej fáze života, v čase, kedy už mala rodinu, manželku i deti. Mal na jej rozhodnutie presťahovať sa do Rakúska vplyv aj tento fakt? Ako reagovala rodina a známi? Sadli sme do auta a vybrali sme sa do Rakúska, aby sme na tieto otázky našli odpovede. Pamätáš si ešte na moment, kedy si sa rozhodla, OK, idem podstúpiť tranzíciu? Boli to niekoľko takýchto momentov, musím povedať, nebol to iba jeden. Zhruba asi v 20-tke, keď som sa teda odsťahovala z domu, začala som pracovať. Teda vlastne najprv štúdium, popri štúdiu vlastne bola aj nejaká práca už. Človek sa tak nejako osamostatnil a cítila som vlastne tú potrebu alebo aj tú možnosť, že teda môžem si teraz niečo dovoliť viacej. A keďže ešte som nemala viac menej tak celkom odskúšané, že čo presne by to malo byť, ako to presne má vyzerať, nepoznal som žiadnych ľudí, okrem nejakých vlastne z internetu a z nejakých fór, tak som začala viac menej aj s týmto experimentovať. Napríklad troška viacej ženské oblečenie, alebo už len proste zmeniť aj to prostredie, svoju izbu a podobne. Ale potom som to nejako celé vlastne zavrhla a potom viac menej to prišlo znova takou dosť silnou silou naspäť, kde som sa skoro 10 rokov snažila to celé potlačiť aj kvôli tomu, že ako to vlastne vníma spoločnosť. Stretla som sa už aj vtedy dosť s, keď im bol okolo 20-21 rokov, s negatívnymi takými, ako to nazvať, prejavmi, hoci mi to nikto do očí nepovedal, ale už to bolo tak cítiť, že proste ty si nejaký divný, hej, a proste niečo ľuďom aj nesedelo na mne. Bolo to hlavne v práci teda.
A potom som nejako vlastne zmenila aj krajinu, som sa odsťahovala do Írska a spoznala som manželku, tak som to viac menej nejako celé sa snažila teda pochovať a sa nejako to schovávať. Ale potom to prišlo niekedy kolo tej 30-ky, teda takouto plnou palbou naspäť, ma to celé dobehlo a nastali veľké depresie a som vedela, že tak toto ďalej nejde. Akože to boli aj myšlienky na samovraždu a už vtedy som mala deti a si vravím, tak predsa nemôžem nechať deti v tom a musím nejako pokračovať ďalej. Môj hlavný cieľ bol nestratiť partnerku a nestratiť rodinu. To bol taký ten hlavný cieľ, neprísť vlastne o rodinu. Druhá samozrejme vec je to finančné zabezpečenie, neprísť o prácu a mať tú možnosť splácať obrovskú hypotéku za tento dom. Takže a dať vlastne poskytnúť aj tým deťom tú možnosť aj študovať, ísť na krúžky, zabezpečiť ich, proste takéto záležitosti. Takže to boli vlastne také tie hlavné prvoradé cieľe. Ináč, keby som nemala rodinu, tak sa proste môžem rozhodnúť, môžem podstúpiť operácie, môžem v podstate zmeniť z jedného dňa na druhý svoj život a postaviť ho celý na hlavu. Veď nič sa nedieje, zmením iba vlastne, ovplyvňujem to iba sama seba. Ale s tou celou rodinou, tak to trvalo potom nakoniec 6 rokov a muselo sa ísť na to aj, musela som ísť na to inak a oveľa pomalšie, aby mali aj oni dostatočný čas na to sa prispôsobiť alebo sa teda si prejsť, ako som už spomínala, vlastne rôznymi predsudkami a celé to vlastne nejako sa stotočniť, ako to vlastne bude vyzerať a premyslieť si to. Keď si sa vracala zo zahraničia, vedela si už hneď, že nechceš žiť na Slovensku, pretože tá tranzícia by bola náročnejšia, alebo si sa vrátila najskôr na Slovensku a keď si sa dozvedela, čo by to teda odnášalo, tak si odišla? Nešla som na Slovensko aj z toho dôvodu, lebo viem, čo by ma tam čakalo. Mali sme v podstate s manželkou takú vtedy debatu, že ona chcela ísť hlavne odísť z Írska. Bývali sme teda v Írsku. Írsko je na to, že je katolická konzervatívna krajina, tak sú oveľa ďalej ako je Slovensko. Napríklad už majú manželstva pre všetkých. A preto vlastne aj sa mi tam páčilo tam žiť a ostalo, lebo som sa zasítila dosť bezpečne. Viem, aká je situácia na Slovensku, aké bolo, teda vlastne my sme prišli spätne asi pred 11 rokmi, 12 už. Viem, aká je tam situácia bola. Za 10 rokov, alebo za tých 12 rokov sa stále nikam nepohla. A taktiež vlastne s ohľadom teda na to, že síce som mala tie pocity, ktoré som snažila potlačiť, som vedela, že raz ak do toho pôjdem, tak na Slovensku to asi nebude, lebo to bude veľmi ťažké. Tam to bude takisto o prežití, o práci, o zdravotnej starostlivosti, o psychologickej podpore a tak ďalej. To by bolo veľmi ťažké. Tak preto vlastne je padla voľba niekde, kde je to inkluzívnejšie. Kde aj ako rodina nebude mať také väčšie takéto problémy. Nebol to teda prvý aspekt, lebo ona to ešte v tom čase nevedela. To bolo skôr také moje podvedomé rozhodnutie, že Rakúsko je predsa len inkluzívnejšia krajina. Voľba bola, tá alternatíva by bola ešte aj tiež nejaké Švajčiarsko alebo nejaké Nemecko. Aj nejaké sú troška ďalej v tomto. A ako potom prebiehal ten coming out práve manželke? Tak sedeli sme tuto na tomto gauči. Kde sa mi povedala, že musíme sa porozprávať. Vlastne predchádzalo tomu teda mesiace depresií, kde som niekedy fakt nedokázala ani len fungovať. Proste vstať z posteli, to proste už nešlo. A tak som začala riešiť svoju situáciu teda s Katkou Franekovou, kde som sa vlastne pripravovala na nejaký ten coming out. Na to, ako to vníma ona, nejako si konfrontovať postoje moje voči nejakému niekomu, kto je nezávislý a objektívny. Keď sa bude pozrieť teda na to zim, tak vlastne spomíma. A som si aj ujasnila vlastne, že čo aj chcem teda povedať, ako je to chcem povedať. A tak sme si teda raz večer spolu sadli, som jej teda vysvetlila svoju situáciu, ako sa cítim. A no, najprv bolo ticho, potom plač, potom všetky možné pocity
Takže trvalo to niekoľko mesiacov, kde som viac menej povedala, chcem teda žiť voči nej otvorene, nechcem jej klamať, chcem, aby vedela vlastne, že ako sa ja teda vo vnútri cítim. Sme príliš dlho na to spolu, aby som už teda dokázala takto nejako nebyť úplne úprimná voči nej, nie že neklamať, ale proste to je také, ako keď poviete takú polopravdu. Hej, si vypichnete iba tie sweet spots, ale vlastne neviete to celé. Alebo teda nevieš. Potom sme išli na to troška postupne, hej. A som vysvetlila vlastne, že čo asi tak zhruba potrebujem. Vlastne to je nejakú tú väčšiu slobodu. Nejaký ten, možno povedzme to tak, že viacej fungovať v tom možno non-binary svete. Niekde napomedzi, že by mi to teda na začiatok asi pomohlo. A tak sme skúšali, vlastne takto sme išli na to, hej. Teda vlastne nejaký ten, najprv tie kroky do toho non-binary, alebo androgynné prejavy, oblečenie, vlasy. S tým, že ale som otvorene aj vtedy povedala, že možno to nebude stačiť. Možno naozaj vlastne môj vnútorný pocit je natoľko silný, že mi to jednoducho nebude stačiť a budem chcieť žiť teda naplno otvorene, tak ako sa cítim. Nakoniec teda padlo rozhodnutie, že aj napriek všetkému zostanete spolu a pôjdete tou cestou spolu. Áno, v podstate sme predchádzala tomu ešte, teda mali sme aj nejaké problémy v rámci rodiny a môžem to rovno otvorene povedať, dcera dostala leukémiu a liečili sme sa s ňou teda aj tuto v Rakúsku asi 2 roky. Sme si prechádzali teda pol roka v nemocnici, kde bolo teda potrebné veľa síly na podporu vlastne nás navzájom. Keď bol jeden v nemocnici, staral sa druhý vlastne o to druhé dieťa, o fungovanie domácnosti. Prešli sme sa veľmi teda takým dosť zlým časom, alebo teda ale zistili sme práve to nám dalo, si myslím, ten hlavný dôvod, prečo sme ešte spolu. Lebo sme zistili, že nie je to až také dôležité. Že naozaj to, či proste si ja oblečiem šaty alebo nohavice, nie je až také podstatné. Je to dôležité je to, že vlastne som stále tá istá osoba, že stojíme pri sebe, že sa ľúbime, že sa vieme navzájom podporiť a že si nechávame priestor navzájom, keď ho ten druhý potrebuje. Napríklad, ja neviem, to sú už len banálnosti, môže ísť jeden robiť kariéru a ja ju v tom takisto podporujem a snažím sa prevziať na toľko úlohy v domácnosti alebo také veci, ak ja neviem, niekto potrebuje ísť do fitka alebo jednoducho chvíľu kľud sám pre seba. Ani v tom, v tých ťažkých chvíľach som nikdy necítil vlastne nejaký ten pokles. Si myslím práve, že nás to možno ešte viacej zblížilo. Že sme vlastne videli, že teda sa vieme na seba spoľahnúť navzájom. A že sa ľúbime a že vlastne hlavne to bola tá láska, ktorá nás držala alebo stále drží spolu. A prečo si sa teda rozhodla podstúpiť celú tú tranzíciu tu v Rakúsku? Začínala som vlastne s týmto na Slovensku, kde som aj teda videla, že teda je to tam ťažké. Hej? Chýbajú vlastne sexuológovia alebo teda nejakí terapeuti. A za ďalšie človek jednoducho sám vie, že jednoducho mi predsa len nešíbe, hej, a niekto sa mi snaží nahovoriť, že mi šíbe. Kde vlastne tie slovenské normy vyžadujú, že navštívíš psychológa, že musíš na genetiku, že musíš ísť za psychiatrom a neviem čo všetko. A potom si na to, aby človek dostal nejakú diagnózu a pritom si človek hovorí, že ale veď, ako ja nie som diagnóza, hej, ja sa tak človek sa proste takto nevníma, necíti. Ja mám predsa len, robila som aj vysokú školu, mám odpracované, robila som aj kariéru dobrú, človek dosiahne postaviť dom, má dve deti, ako má krásnu rodinu a teraz mi niekto sa snaží nahovoriť, že mi šibe. A tak som aj vlastne všetko o to okolo vlastne ma presvedčilo v tom, že skúsim sa pozrieť na to, ako to vyzerá v Rakúsku. Tuto v Rakúsku je ten zdravotný systém oveľa ďalej. Je tu
teda na hlavnej viedenskej nemocnici aj endokrinologička, ktorá sa venuje len čisto transrodovým ľuďom. Má dosť asi 25-ročné alebo 30-ročné skúsenosti. Takisto vlastne v Tyrolsku je čisto jedna genderová nemocnica, klinika dokonca. Viedeň je aj dosť známa tým, že teda je tam aj doslovne psychoterapeutov a vec menej Rakúsko sa na to aj tak díva, že títo ľudia vlastne nepotrebujú nejaké, ja neviem, psychologické vyšetrenia alebo niečo také. Samozrejme, sú tam aj nejaké tie kvázi, povedzme, že sprievodné javy, kedy ľudia si prechádzajú depresiami, ale je to vlastne to skôr to podmienené zvonka. Že majú strach o svoju prácu, že ich utláčajú, nemôžu sa vlastne prejavovať ako chcú, tak potom tam sú aj takéto vlastne sprievodné javy ako depresia. Ale títo ľudia hlavne si potrebujú, alebo transrodoví ľudia, my si hlavne potrebujeme nejako niekoho, kto má viacej skúsenosti ako my, kto nás môže sprevádzať vlastne tou tranzíciou. To znamená, že ako to vysvetliť najlepšie rodičom, ako to vysvetliť partnerovi, ako sa najlepšie povedať v práci. Naozaj, a tam sú vlastne veľmi, veľmi výhodní títo terapeuti, ktorí vlastne toho človeka sprevádzajú. Oni som nerobia nič viacej. Vedia, ako to beží, napríklad aj v dokladoch, aké potvrdenie je potrebné a tak ďalej, ktorí sú to tí správni lekári, či už povedzme hormonálnu terapiu alebo potom operácie alebo hoci čo iné, hej, majú a vedú aj tie vlastne rôzne skupiny. Ty si to potom musela teda povedať aj svojim deťom? Bol nejaký rozdiel, ako to zobrali deti? Áno. Takže deti to viac menej neriešia až tak. Nemajú tú skúsenosť, nevedia, čo je vlastne, nemajú tie predsudky a nepoznajú to. Nemajú nič naučené. To je taký nepopísaný papier, čo v podstate, čo sa im povie, to tak to aj berú. Takže hlavne ešte aj čím menšie tie deti sú. Lily to brala úplne inak, ako tam je stačí len povedať, že teda budem tak a tak. A ona len, že OK. A v podstate už sa to viacej tá téma neriešila nikdy. Aj viac menej nemala taký problém vlastne prejsť v povedzme oslovení teda do toho ženského rodu. Až ako napríklad Sára. Tá už bola staršia, tá už mala vlastne nejaký ten zvyk voči mne, ako ma oslovuje. A preto to trvalo dlhšie. Vlastne prejsť tým. Ale ako samotný ten výzor alebo niečo také, ako vystupujem, nikdy problém nebol. Veľa ľudí teda vraví, že LGBT komunita ničí tradičnú rodinu, ale tak aj tento prípad je dôkazom, že ste možno ako tradičná rodina začali, ale aj napriek všetkému ste ako tradičná rodina zostali. Na druhú stranu, ale keby ste zostali žiť na Slovensku, tak ako rodina byť nemôžete po tranzícii, pretože by vaše manželstvo bolo anulované. No správneho hľadiska áno. Druhá vec je tá, že ten zväzok by naďalej pokračoval ďalej, hoci by nebol teda štátom uznávaný, ale napriek tomu, až by to teda dobre prebiehalo rovnakým spôsobom alebo rovnako ako teraz, tak žijeme spolu, máme dve deti, ja som ich rodič aj na rodnom liste naďalej, ako nebol by... Bola by to stále tá tradičná rodina, dvaja dospelí a dve deti. Len vravím, ten štát robí tú prekážku. Čo sú teda tie najväčšie rozdiely medzi Rakúskom a Slovenskom? Hlavne napríklad to právne uznanie toho manželstva, hej, rovnako pohlavného. Potom je tam veľa prekážok ohľadom dokladov. Teda hlavne ako sa má maturitné vysvedčenia. Už teraz upravili napríklad vysokoškolské vysvedčenia, ale že teda dá sa zmeniť meno následne, ale napríklad maturitné vysvedčenie sa ešte stále nedá. Takže v podstate človek, keď sa uchádza o prácu, tak sa stále kvázi nechcene outuje, že teda počas detstva mal iné meno alebo iný rod. Takže sú tam aj takéto vlastne právne rozdiely. Trvalo by teda na Slovensku dlhšie podstúpiť všetky tie úkony ako tu na Rakúsku? Štatisticky vzato
trvá priemerná tranzícia zhruba 7 rokov. A do toho sú vlastne vzané také skôr celosvetové čísla. To znamená, že aj tam sú aj čísla z Nemecka, z UK alebo a ďalej. A takže 7 rokov je dosť dlhá doba. Samozrejme sú ľudia, ktorí do toho išli kvázi skokom a dá sa to vlastne poriešiť túto v Rakúsku relatívne veľmi rýchlo. Stačí kvázi nejaké 3 posudky zo pár hodín vlastne s tým psychoterapeutom, ktorý si naozaj ujasní, že teda je tam teda aj táto bariéra, taká prekážka, kde si ich vlastne kde si nás terapeuti preklepnú, že či to naozaj myslíme vážne. A vlastne aká je naša situácia, kde nám vlastne v podstate vydajú kvázi ich posudok. A ten s týmto si teda môže požiadať o zmenu mena na matrikách rodu. A tým pádom v podstate človek môže žiť už nový život. Takže keď chce človek, tak to môže za 3 mesiace stihnúť. Keď si je jasný, že vlastne, že čo všetko teda už, alebo je kopec takých ľudí, ktorí vlastne si to všetko vlastne riešia sami po svojom, žijú jednoducho v tom novom rode, v sociálnej roli hlavne, a potom už len prídu za tými aj úradmi a povedia, že tak teraz zmeniť meno. Keď by si porovnala svoj život pred tranzíciou a teraz, nastala tam nejaká zmena? Cítim si sa šťastnejšie, musím povedať. Viacej sama sebou. Keď aj niekedy v podstate poviem, že sú to také možno tie ženské stereotypy, hodí človek hlavou vlasmi, alebo sa začne hrať, alebo podobné veci. Nepôsobí to tak rušivo, ako keď to urobí nejaký chalán. A tam, alebo aj niekto, keď má nejaké prejavy a črty. Mala som dokonca takéto situácie, kde sa ľudia tak na mňa zadívali a nevedeli to nejako prirovnať alebo povedať si, vysvetliť si to, prečo je to tak. Proste je to niečo, čo jednoducho je také, ako keby, chcem povedať, že nenormálne, hej, nezapadá do tých stereotypov a vtedy sa zapnú tým ľuďom také tie kontrolky, kde že zrazu už spozornejú, že tu niečo nejako nesedí. Teraz to sedí, teraz je to aj vlastne, môžem sa správať teda prirodzene, sedí to, nikoho to nejako nevyrušuje, a práve že to nejako skôr aj očakávajú a ja sa cítim slobodné. Štát pred transrodovými ľuďmi zatvára oči a tvári sa, že neexistujú. To ale ešte neznamená, že by sme si pred nimi mali zatvárať oči aj my, ľudia, ktorí na Slovensku žijeme. Ja dúfam, že ministerstvo zdravotníctva konečne vypracuje nové smernice, ktoré by miesto hádaniek transrodovým ľuďom poskytovali presné informácie o tom, čo sa od nich očakáva. Držme si palce, aby sa veci čím skôr pohli správnym smerom, aby ľudia z našej komunity nemuseli odchádzať zbytočne do zahraničia. Ďakujem, že ste si pozreli aj časť dúhového dokumentu a ja sa na vás teším už o týždeň pri našej poslednej epizóde. Majte ešte pekný deň a ahojte. Love's an open sky. Can shake this feeling. I want you know I can't lie. These doors are open. Welcome, darling, won't you stay? And you got me hoping. Forever's here, today's the first day. I wanna be closer to you. Closer to you, yeah. You to be all mine. Got all these choices, but I saw me. You, a thousand voices, 'cause it's so good to be alive, yeah. There's nobody better, so it's gotta be, gotta be, gotta be.